Predstavte si, že sa váš pes neustále škrabe. Cez deň, v noci, dokonca počas hry. Vidíte, ako je nepokojný, koža je začervenaná a srsť vypadáva. Zúfalo sa snaží uľaviť si, no vy neviete, ako mu pomôcť. Ten bezmocný pohľad je srdcervúci však. Svrbenie je jedným z najčastejších problémov u psov, no zároveň jedným z najkomplexnejších na riešenie. Môže byť spôsobené alergiami, parazitmi, suchou kožou alebo nevhodnou stravou. Každý pes je jedinečný. Čo funguje u jedného, nemusí u druhého. Prvá, potravinové alergie. Skrytý nepriateľ. Ak váš pes trpí opakovaným svrbením, môže to byť spôsobené potravinovou alergiou. Kuracie mäso, soja, pšenica, to všetko sú bežné alergény, ktoré môžu spôsobiť podráždenie pokožky. Riešenie: vyskúšajte hypoalergénne krmivo, napríklad s jahňacím alebo rybím proteínom. Skúste hypoalergénne granule, ktoré neobsahujú obilniny ani umelé prísady. Druhé parazity. Neviditeľný nepriateľ blchy, kliešte a roztoče sú jedným z najčastejších dôvodov svrbenia. Pes sa škriabe, hryzie si labky a šúcha sa o koberce. To všetko naznačuje, že niečo nie je v poriadku. Riešenie: používajte prírodné antiparazitné spreje a obojky bez chemikálií. Skúste aj olej z čiernej rastce, ktorý prirodzene odpudzuje kliešte. Tretí. Suchá koža, nedostatok výživy. Ak má váš pes suchú, šupinatú kožu, môže to byť spôsobené nedostatkom zdravých tukov a vitamínov. Riešenie: pridajte do stravy lososový olej. Je bohatý na omega-3 mastné kyseliny, ktoré vyživujú pokožku zvnútra. Už po niekoľkých dňoch uvidíte rozdiel v lesku srsti. Štvrtý, kontakt s chemikáliami. Používate bežné šampóny alebo čistiace prostriedky. Chemické látky môžu spôsobiť podráždenie kože a svrbenie. Riešenie: vyskúšajte prírodné šampóny s nechtíkom, levandulou alebo harmančekom. Tieto bylinky majú upokojujúce a protizápalové vlastnosti. Piate kožné infekcie, bakteriálna alebo kvasinková nerovnováha. Ak pes neustále olizuje alebo škriabe určité miesto, môže ísť o lokálnu infekciu. Riešenie: skúste prírodné balzamy s antibakteriálnym účinkom, ako sú nechtík alebo T3 olej. Ak sa stav nezlepší, vyhľadajte veterinára. Šiesty, stres a psychická nepohoda. Aj psi môžu trpieť stresom, zmena prostredia, odlúčenie od majiteľa alebo strach zo zvukov môže viesť k nervóznemu škriabaniu. Riešenie: doprajte psovi viac fyzickej aktivity, upokojujúce doplnky ako valeriána alebo medovka môžu pomôcť. 7. nedostatok kúpeľov alebo nadmerné kúpanie. Ak psa kúpeš príliš často, zbavuješ ho prirodzených ochranných olejov na koži, čo vedie k vysušeniu a svrbeniu. Riešenie: kúp sa maximálne raz za mesiac s použitím jemného prírodného šampónu. 8. Nesprávne vyvážená strava. Ak krmivo neobsahuje dostatok minerálov, vitamínov a zdravých tukov, koža psa bude náchylnejšia na podráždenie. Riešenie: skúste doplnky ako pivovarské kvásnice a kelp, ktoré dodajú potrebné živiny. 9. Hormonálne problémy. Hormonálna nerovnováha môže ovplyvniť stav kože a srsti. Riešenie: ak pes po kastrácii alebo v starobe trpí svrbením, poraďte sa s veterinárom o možnostiach hormonálnej terapie. 10. Genetika a plemeno. Niektoré plemená, napríklad Shar-Pei, buldoček, sú náchylnejšie na kožné problémy kvôli svojej štruktúre kože a vráskam. Riešenie: pravidelné čistenie kožných záhybov, vhodná výživa a doplnky môžu pomôcť. Doprajte svojmu psovi úľavu už dnes. Svrbenie môže byť pre psa veľmi nepríjemné a v niektorých prípadoch aj bolestivé. Včasná reakcia a prírodná starostlivosť môžu zabrániť zhoršeniu stavu. Navštívte OGFSK a objavte prírodné riešenia na zdravú kožu a srsť vášho psa. Púkl,